natoč zo Siren Head Retribution. Kto je to ten Siren Head? No viem, že kradie youtuberov, no presne si ukradol Steja 12 a Handysa. No uvidím, či náhodou aj mňa dneska neukradne. Tak poďme na to. Dámy a páni, Siren Head. Máme tu, jak sa to ovláda. Mne je to úplne k hovnu, pretože ja neviem ani čo mám robiť. Takže zapneme si tú hru. Vystup z toho auta, Mojko, a ideme na vec. Čiže nejaká tma tu je. Nebolo v tých nastaveniach niečo? Papier. Nikoho netrápi papier. Vždycky, keď mám horovku, ja neviem... Dobre, my sa sem ideme len porozhliadnúť zatiaľ. Čiže viem aj bežať nejako? Shift? Tak nie. Tu si ďalej, tu je koniec mapy. Tak tu je koniec sveta. Možno niekto mal pravdu, že svet je plochý. Naskoč. Zaduje čo? Čo je? Zaváranina. A čo ja viem, ja si idem nasťahovať, keď už som si kúpil tento pekný domček. Prečo nemôžem brať dve veci naraz? Toto si myslím, že chvíľu bude trvať. Čo je? Sú nejaké tyče? Radioaktívne tyče. Tu bude niekde nukleárne elektrárne. Elektráre. Kde si môj kamarát? Kde si Siren Head, ha? Kde si? Ukáž sa. Tu zatiaľ mám... Čo tu mám robiť? Ja sa zatiaľ len vysťahujem tu z mojho auta nádherného. Z môjho pojazdného domovu na štyroch kolesách. Ale pomaly chodíš, rozbehni sa. Čiže tam bol niečo dozadu. Tam je auto. To-do list. Retouch wheel, get a new battery, fill a gas for test drive. Ak sa nemýlim, najnáš asi vymeniť koleso. Kto v lese zahrabáva koleso? Tu bude niekde koleso potom, ne? Ja chcem vidieť Siren Heada. Kde si Siren Head? Ukáž sa, ja sa te nebojím. Siren Head, kde si? Adam sa nebojíš. Adam ani ty nie si až taký škaredý. Bomba! Ideme spáchať atentát. Ideme odpáliť toto tu zlé miesto. Ja môžem ísť sem. Čo mám tu robiť? Ja som prísilný. Prosím ťa, nezabíjaj ma. Ja tu budem blúdiť pol hodinu. Na nič neprídem. A nakoniec zistí, že... Čo tu mám robiť? Ja tu mám pomoc, ani tá mi nevie pomôcť. Čo tu mám zobrať? Tu je nejaký... áno! Nukleárne trubice, že by? Zober to! Že by nukleárne trubice bolo treba zobrať? To mi po 11 minútach došlo. Niečo to urobilo? Neurobilo to nič. Hamba vám! Kámo, ja som zdeptaný z tohto. Ja neviem, čo mám robiť. Počkej tu. Tam. Tu. Oho! Oh yes! Oho, pomoc mi pomohla. Po 13 minútach natáčania sme na to došli. Zober to. Dobre, teraz čo? Teraz takto k tomu. Yes. Oh yes! Dali sme! Video končí, uvidíme sa v druhej časti. Yes. Kámo, čo to bolo? Ja sa chcem pozrieť. Kde je moje auto? Prečo je tam moje auto? Pozrite, tu bolo moje auto. Teraz je tam. Prečo bolo tu? Bolo tu, teraz je tam. Jak je to možné? Kámo, nejaký pás sa mi to objavil. Kámo, to je stamina. On je niekde blízko. Kde je ten Siren Head? Bože, teraz vlastne môže uchodiť po lese. Kámo, ono sa mi nevracia tá stamina. Pomoc, pomáhaj. Does not recharge! To si mali povedať hneď? Nie po 30 sekúndach, keď som už minul. Helikoptera, si to ty? Brácho, kde si Siren Head? Kámo, to je nejaké svetlo. To je to svetlo, teda garáž? Brácho, je tam. Bratn, si tam, len sa ukáž. My chceme vidieť Siren Heada. Oh my god, to tu niekde je? Ideme ho hľadať podľa fotky. To je malinká mapa. Kde sa môže schovávať? Kámo, si za mnou? Predo mnou? Podo mnou? Nado mnou? Kámo, teraz bol nado mnou, ja by som sa už fakt dosral. Kámo, začína lagovať obraz, to znamená, že asi je pri mne. Bože! Ježiš, teraz za fakt razy, ja som dosral, ja musím nájsť. Kámo, jaj, to je auto, ty kokos, to je auto. My sme sa mali asi pozrieť, či je v tom onom, tá siréna ešte stále. Kámo, nie! To nebolo auto, to není pekné. Siréna, kde si? Prečo sme sa vrátili k tomu? To není to vysielať, že? Ale je. Bože, ona tam není, tá siréna, ty kokos. Ty vole, ona zmizla, ty vole. Kámo, ona tam... Ja ho chcem nájsť. Názov videa.
vyvolávame Siren Head a ve 3 ráno. Andy si, tu si ty? Tu Siren Head, do prdele, do prdele. Pardon, pardon, tak nebudem rušiť, pokračujte. To je tabula. Yellow Trial. Stay moving, stay quiet, stay alive. Takže týmto smerom, keď pôjdeme, tak nájdeme Siren Head. Ja to viem. Kamo, vlci tu sú, siréna má... Ja naháňam sirénu, nie ona mňa. On čo je zapnutý na nejaký easy mod, alebo čo? Bože, už to 22 minút točím a nič zaujímavé tu není. Kamo, takto high ground, vidíš niečo vysoké? Potom green toto. Siren Head. Vidíš, tam je, bože môj, vidíte ho? Oh my god, idem k nemu. Sirena, prosím, prídi, ja ťa chcem vidieť. Chcem ťa vidieť, si pekný, ja viem, že si pekný. Mýtus zničen! Nie je divné, že hra o Siren Headu a ten Siren Head tu nie je. A môže byť tu niečo? Haló? Sirena, si tu? Koleso! Možno keď tam dáme to kole... Možno keď tam dáme už to koliesko, tak sa nám ukáže. Na fotečku, áno, selfiečko si nespraví. Prečo tak pomaly zrazu ide? Aha, to dáva zmysel. Hard práca, Berton. To som dal? Teraz novú baterku. Kde máme nájsť novú baterku? Kde je to ráno, ha? 30 minút natáčania ani? Sa vás snažím vystrašiť. Dešo, kde si? Kamo? On je blízko. To je vlak? Vrti! Siren Head! Ukáž sa! Vie, kde si? Jasne! Ten nevie, kde si! Ten je taký slepý, krepý, idiotský, že... Kamo? On ma počul. Kamo? Poď ku mne! Už je tu, je to tu! Okamih pravdy! Je Siren Head pravý? A? Stej, poď mi pomôcť. Kamo, teba už chytil, mňa ešte nie. Však ešte skoré ma tí vlci roztrhajú, čo sú tu. On je lenivý, on určite teraz niekde leží v obývačke. Sedí si, kúka telku. Kúka určite na nejaký shit. A teraz sa smeje, že ha, čo vtipné sa v tej telke stalo. Ja si myslím, že tu je on, tu som ja a my sa takto dookola naháňame. No poď debil ku mne, som pri tom aute. Poď. Rebrík mám zrazu hľadať, že? Ja hľadám Siren Heada. Keď neviem nájsť Siren Heada, jak môže nájsť rebrík? Počujem kroky? Nevidím. Počujem sirény? Nevidím ho. A nebudem počuť nič? Zabije. Sirena, ja si tu takto sadnem. Kamo, tu som. Na tejto pláni. Kamo, tu ma vidíš zo všetkých smerov. Tak tu som. Poď si pre mňa. No, čakám, kde si? Sirena, ja ti zaspievam. Dobre, to ti musel stačiť. Ťa prilákal teraz. Kam, chápete? On je úplne jak Yeti. On tuší, že ho kamerujeme. On tuší, že ho nahrávame. On sa nechce ukázať na kameru. On chce zostať tajomný. Ešte ľahšie by bolo nájsť v realite Yetiho, než jeho. Už tu 45 minút na teba čakám, Sirena. Ukáž. To bol vlk? Tak niečo, tak... Nadáme rebrík. Keď sa sirénkovi nechce. Nože, sirénka. Budem určite jediný človek, ktorému sa Siren Head nezjavil, lebo... Som až taký šeredný, že sa ma bojíš, ha? Že mojou šereditou prekoná tvoju šereditu, alebo ako? Môžete sa čo hovoriť. Hororovky sú úžasné. No, nejsú. Toto nasrlo, áno, ideme urážať hororové hry. Hororové hry sú také hrozné. On tu pomáha. Počujem ho hlasnejšie, poďme. Niečo ďalšie epické vymyslí. Moja mamka je taká tučná, že zlomila vetvu v rodostroj. Toho asi nasrlo. Hej, suchý to pôjde si, ukáž sa to po. Zatiaľ mi tá stamina na nič nebola. Protože skúsim ju celú vybehať a potom sa možno ukáže. Ale
Stavina došla, je to tak... No halo, sirena. Sirena, halo. Sirena! My sme ju našli! My sme ju našli! Vlak, áno, poď, chyť si ma. Zober si ma. Už to môže vypnúť. Kam, pozri, aký je veľký. No už ma chyť! Stojím naozaj len pred tebou. To bola tá pecka, na ktorú sme čakali. To bola tá pecka, na ktorú sme... Kamo, ani si ma nechytil. Ja som musel normálne prísť k tebe, a aby si ma zabil, kam. Oficiálne, keby ste v lese stretli náhodou Sirenheada, tak úplne s ľahkosťou mu utečete. Počuješ tie zvuky? Aké zvuky? Čak nepočuješ? Idú zvonka. Kamo, Sirenhead je tu.